Dobrý večer v egyptskej arabčine. Už sme sa naučili, ako povieme v egyptskej arabčine dobré ráno. Zopakujme si to spolu. Sabah, ráno. Sabah al-khair, dobré ráno. Sabah an-nur, ráno plné svetla, svetelné ráno, dobré ráno. Alebo Sabah il-ful, teda jazmínové ráno. Lebo Sabah il-ward, rúžové ráno. A ako povieme teda pekný večer v arabčine, pozrime sa na to. Večer v arabčine sa povie masa. Dobrý al-khair. Dobrý večer, teda jednoducho povieme podobne ako dobré ráno. Masa al-khair. Masa al-khair. Rovnako ako ráno, môžeme teda povedať aj večer, teda masa al-khair, dobrý večer. Masa an-nur, večer plný svetla. Masa il-ful, jazmínový večer. V egyptskej arabčine sú aj iné spôsoby, ako povedať dobrý večer. Tieto sú veľmi typické pre egyptský dialekt. Aké to sú? Jeden spôsob je, že v podstate zopakujeme slovo večer dvakrát s egyptským prízvukom. Teda povieme masa masa, čo je večer večer, v egyptskom dialekte to skôr znie ako misa misa. Alebo ahla misa. Ahla znamená najlepší. Teda ešte raz masa masa, misa misa, ahla misa. V egyptskej arabčine je ešte jedna forma, ako familiárne a zábavne povedať dobrý večer. Ako znie? V podstate povieme niečo ako dobrý večer alebo najlepší večer mojim najlepším ľuďom. Pozrime sa na to. Ahla, najlepší. Misa, večer. A nasi kwaisa, moji ľudia, najlepší ľudia. Je to hravá forma, egyptská hovorová forma, ktorá sa rímuje a vytvára tak zábavný, veselý podtón. Znie teda následovne. Ahla misa a nasi kwaisa. Misa misa a nasi kwaisa. Ahla misa a nasi kwaisa. Čo teraz znamená pekný večer mojim najlepším ľuďom. Čo na to hovoríte?